Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme chutnú zamatovú ovocnú roládu. Takže najskôr ideme na prípravu plnky. Do hrnca si dáme 4 deci mlieka, pridáme 100 g kryštálového cukru, 1 balíček vanilkového cukru, 1 balíček zlatého klasu, 2 žltka. Premiešame, aby sme tam nemali žiadne hrudky a uvaríme za stáleho miešania hustý puding. Po uvarení puding prikryjeme potravinárskou fóliou, aby sa nám nespravila koža a necháme vychladnúť pri izbovej teplote. Medzi tým si ideme spraviť korpus na našu roládu. Do misky som si dala 6 bielkov. Bielka začneme šľahať. Keď máme bielka vyšľahané do 3/4, pridávame postupne kryštálový cukor, 5 lyžíc polievkových kryštálového cukru a vyšľaháme hustú bielkovú penu. Do bielkovej peny postupne zašľahávame žltka. Teraz si v miske zmiešame 1 polievkovú lyžicu polohrubej múky, pridáme 2,5 polievkové lyžice kaká a 1 čajovú lyžičku sody bikarbony. Túto zmes premiešame a už len ručne vmiešavame do nášho snehu. Pekne opatrne to poprehadzujeme, aby nám tie bielka nespadli. Takto pripravené cesto navrstvíme na plech, na papier na pečenie. Rovnomerne zarovnáme a dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 175 stupňov nejakých 10 minút. Takže tu už máme upečený náš korpus, ktorý prehodíme ešte horúci na vlhkú utierku. Opatrne stiahneme z neho papier. A pomocou vlhkej utierky zvinieme korpus do rolády a necháme úplne vychladnúť. Keď nám korpus chladne, môžeme ísť na prípravu plnky. Prešľaháme si náš už vychladnutý puding. A postupne do neho po lyžičkách vkladáme 250 g mascarpone. Mascarpone zašľahávame postupne a puding a mascarpone by mali mať rovnakú teplotu, aby sa nám krém nezrazil. A takto sme si vytvorili plnku do našej ovocnej zamatovej rolády. Takže po vychladnutí korpusu si plnku navrstvíme na korpus. Rovnomerne rozotrieme. A teraz poukladáme ovocie. Ja som použila kiwi a jahody, ale ovocie môžete použiť podľa svojej chuti. A teraz roládu pekne zvinieme. Popritláčame a roládu dáme aspoň na 12 hodín do chladničky postať. A vrch je už na vás, čím si dozdobíte, buď kakaom, práškovým cukrom alebo polejete čokoládou. A tu je výsledok nášho dnešného pečenia. Výborná, chutná, ovocná zamatová roláda. Určite ju vyskúšajte. Takže ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.